Áno, opäť ja. Druhé videjko. Hello everybody, zdravím vás Boborbody a dneska dva blogy. Jeden bol z lesa. Tak kde tu je? Čo ak som nebol v lese, čiže tak kde tu není. Ale hello everybody, zdravím vás Boborbody a dneska som natočil dva blogy. Jeden bol z lesa. Jeden, isté je to. Áno? Ale ja teraz natáčam. Moji rodičia sú na každom videu. Je toto možné? Asi ne. Proste. Ja dneska chcem dať na YouTube dva videoblogy. Tento ešte nejako upravím. Také úplne až do detailov. To upravím, že je úplne ksichtiky. No to som už upravil. A tak. Teraz si tu vykúzlime. Ja som sa naučil kúzliť ináč. To som ale zabudol povedať. Teraz si tu vykúzlime púzdro. Počkať. Púzdro od ovalu. Teda púzdro od tohto tabletu. Čiže 3, 4, Čarny Mári, nech sa mi púzdro zjaví. Ono sa mi fakt zjavilo. Naučil som sa čarovať. Lebo mi prišiel list z Rockfordu, že sa môžem ísť naučiť čarovať. Ja som to prijímal. Čiže, hej, základy učenia, čarovania. Ja vám to teraz poviem, potom si to doma vyskúšate. Musel vám jeden taký čučmák, vafák, musel vám pichnúť takú inekciu, ako keby do ruky, kde bola čarovná moc. Smoc. Čo to znamená smoc? Moc. Logické. Faky. Dobre. To vám pichol, ja tu mám ešte... mne to do tejto ruky pichol. Mám jazvu ešte od toho. Si natáčam. Dobre, tak viete, naučil som sa, jak sa to volá, kúzliť. Teraz už machom prečítkime, že Čarny Mári, nech sa mi mikrofón zjaví. Vidíte, je tu rovno pri mne a ako ho vidíte, je samostatne úplne super. Aj to takéto dačo. To je ako megafón. Takže tu sa dá dať ešte kamerka, keď viete, natáčate let's play, že hello everybody, zdravím vás Boborbody. A dneska tu máme let's play na hru GTA San Andreas. Už možno ani nemám. Ale nemám, mám GTA 5, GTA Vice City, potom GTA 3, čo je úplná hovadina, a potom GTA 4 a mám vlastne 4 GTAčka, čo je GTA 4, jej. Akože vôbec to nebolo smiešné, ale čo tu mám robiť, no len tak sedieť, že ahojte diváci, dneska som krsných, tak vaša. Nekopírujem Goga, čauiny a nerobte kraviny. To je môj nový pozdrav. Wow, okino, for real. Čo sa ideme naučiť? Ideme sa naučiť niečo po anglicky. Tak Čarny Mári, fuk, nech sa naučím. What the fucking shit? Fucking motherfucking. Tada! To sú moje čarovné slovička, že oci, podáš mi piť? A že, no, podá mi to pitie. A čo sa povie? Fucking good, šajzu, fuck. No to šajze, neviem po akom to je, ale fuck. Je po mojom. Dobre, týmto by som chcel tento blok ukončiť. Blok Minecraftovej kocky, čož je diamantová kocka, bedrock alebo páka. Nemyslím si to, čo majú chlapci. Viete, pod nohami. Ale páka, no páčka. To není blok, keby dačo.
A tak ja sa vám s vami učím. Vaša. Nekopírujem Goga. Čauiny. A nerobte kraviny.